Takže teraz si ukážeme postup pri oprave nesprávne zaevidovanej úhrady faktúry vo VRP 2. V hlavnom menu aplikácie VRP 2 si klikneme na tlačidlo Nový doklad a vyberieme možnosť Pokladničný doklad. V časti Typ položky zvolíme možnosť Oprava. Hore vyberieme možnosť Manuálne. V časti Typ opravy nechávame hodnotu Záporná. Ďalej do poľa Identifikátor dokladu zadáme celé ID, celý identifikátor pôvodného chybného dokladu o úhrade faktúry. Toto ID nájdete v zozname Vystavené doklady. Ja už som si ho predom nakopíroval. Ďalej do poľa Názov tovaru alebo služby môžete napísať napríklad storno úhrady faktúry, číslo faktúry. Takže ja tu dám opravná položka. Číslo pôvodnej faktúry som mal 6.0. Množstvo nechávame 1 a do pola Jednotková cena z DPH zadáte sumu pôvodného dokladu. Sadzba DPH príslušná. Tu môžete nechať jasné informácie. Pridať položku. Takže máme tu už pripravenú položku minus 560, dáme ďalej. Potvrdíme. A hotovo.